Zdravím vás, tu Marika Widermanová a dnes vám poviem, kto sú tie 4 typy ľudí, od ktorých by ste si mali v živote poradiť. Tak ideme na to. Poprvé je to vzor, respektíve príklad. Je to niekto, kto dosiahol, vytvoril, vybudoval to, čo chcete aj vy. Ak to ten človek nedosiahol, nevybudoval, nevytvoril, tak vás to naučiť nevie. A či je jedno, či je to biznis, či je to vzťah, či je to kariéra, alebo životný štýl. A môže ísť o rodiča, o príbuzných, alebo o kamarátov. Ak to nedosiahol, nevytvoril, tak vás to naučiť nevie. Po druhé, je to anticieľ. To znamená niekto, kto verejne zlyhal, ale vytrval. To znamená, že úspech častokrát sa skrýva práve v ponaučeniach. A ľudia, respektíve niekto, kto si hľadá mentora, tak je veľmi dobré sa učiť od takého, ktorý dostal úder od života a stále išiel ďalej, to znamená pokračoval a znovu sa postavil na nohy, pretože taký človek vie presne, ako vyhrať. Po tretie, je to niekto, kto hovorí pravdu, alebo teda hovorca pravdy. Je to niekto, kto ťa vytrhne z tvojej komfortnej zóny, kto ťa bude tlačiť stať sa lepším, ktorý poukáže na tvoje rezervy, pretože rast nepramení z toho, že ťa ten druhý človek rozmaznáva, ale práve to, že ťa vyzve, že ťa tlačí, že ti povie pravdu. A zapamätajte si, toto je častokrát láska v prestrojení. A po štvrté, je to nestranný človek. Je to ten, kto nezíska nič z tvojho úspechu. Ak vyhráš, nezáleží na tom. Ak prehráš, nezáleží na tom. Pretože častokrát vonkajší svet vidí jasnejšie to vnútro. Takýto človek ti ukáže alebo dokáže poukázať na tvoje slepé miesta a ukázať ti smer. A všetci ostatní, tam treba len sa usmievajte, buďte milí, prikyvujte a pohnite sa ďalej. Pretože častokrát rôzne názory a rady sú zadarmo, ale správny smer a vedenie od správnych ľudí je na nezaplatenie.